Bílé bociany hniezdia u nás každý rok na mnohých miestach južného a východného Slovenska v blízkosti močaristých lúk. Tohto roku priletelo k nám aj niekoľko nových rodín čiernych bocianov, čo býva zvláštnosťou. Ondrej Štolman, konzervátor a ochránca prírody Žitného ostrova, vybral sa za jednou takouto rodinkou čiernych bocianov. Cesta ku hniezdu vedie cez ramená Dunaja a husté vlhké lesy. Čierny bocian je veľmi plachý. Jeho mláďatá sú však biele. Sfarbia sa neskôr. Ondrej Štolman už niekoľko rokov sleduje pomocou krúžkov sťahovanie bocianov, ktoré sa po prezimovaní v Afrike vracajú na jar k nám.